Takže ja vás vítam znova. Som tu. Zdravím vás. Začnem takto. Je veľa otázok, že či mám odrezať mostík, hej, z hlavne, alebo nie, či to vadí, alebo to nevadí. Chcel by som použiť maple v gumičku, ale nesmie tam byť mostík, hej. Veľa ľudí sa toho bojí, ja som to tu už odstránil, ako vidíte, teda možno vidíte, dúfam. Ja už som tu mostík odstránil už nejaký čas dozadu, ale mám tu starú hlaveň, je rovnako mosadzná, hej. Mám tu starú hlaveň, ktorú môžem zničiť a okrem toho je tu ten mostík prehnutý, takže tomu vôbec nebude vadiť. A potrebujem k tomu, čo najrýchlejšie teda, ak sa z toho chcem zbaviť, sú takéto cvikačky elektrikárske, hej, dajú sa kúpiť v rôznych sadách, takýchto napríklad sadách, v Lidli to majú, alebo len samostatne. A ide to celkom ľahučko, keďže je to mosac. Takže takto, ja osobne som to robil takto. Tu si to štipnem na jednej strane. Tu si to štipnem na druhej strane. Mostík vám niekde odletí. Potom si ho pichnete do nohy. Hej, neskôr. Dá sa to robiť šmirglom. Ja to robím takýmto pilničkom. Tých pilníkov mám viacero, trošku rôzne druhy. A pre mňa je toto celkom fajn, keďže je to maličké. Hej, plní to svoj účel. Zoberiete si pilniček, ale dá sa to aj šmirglovým papierom spraviť. Myslím, že to niekto už spomínal, že šmirglovým papierom sa to dá tiež spraviť. Elektrickou brúskou, hej, na šrobováčku si dáte na stavec brusný kameň alebo kotúč. Je to rôzne. Každý má niečo iné doma. Ja mám toto. Ja mám rád ručnú prácu. Tak si to vždycky robím. Nerobím si to vždycky rukou, hej, ale myslím si, takéto veci robím vždycky ručne. A klasika, hej, jak som to tu odstrihol, je to tu ostré a treba to zabrusiť. Je to mosac, takže to ide celkom ľahučko. Treba si na to len nájsť nejaké miesto, nejaký grif alebo niečo, no tak ja používam zveráčik, ale ten sa mi sem nedá nainštalovať teraz, tak to musím robiť takto ručne. Hej. Klasika, týmto spôsobom proste tú časť, ktorá je ostrá, opilím alebo teda obrúsim, ošmirglujem, je to jedno čím. Hlavne, že to pôjde. Ja sa s týmto teraz nebudem babrať, lebo sa mi to nechce. A není to treba. Tak to odložím. Takže pilníček, hej, elektrikárske cvikačky. Stačia na to. Môže to byť aj pilkou. Malou plátkom. Možností je veľa. Ja by som chcel len teda do pozornosti dať TDC mod, ktorý mám od Maťa Lošomciho, už koktám, hej. Lošo Lošomci, veľa ľudí ho pozná, je aj v skupine, v tejto, kde budem prikladať video. Ešte raz ho musím spomenúť, pretože predchádzajúce video som mal v inom obale kameru, tam moc dobre ten zvuk není počuť, tak som dal do druhého obalu kameru, hádam, to bude lepšie počuť. A teda ho spomínam ešte raz, že vám vyrobí takýto krásny TDC mod, hej, ramienko. Je to prototyp, takže je to zatiaľ v testovacom štádiu, ale nie je s tým problém. Ja som dneska si to krásne nastavil, hop. Lieta to parádne. Keďže som to teraz rozobral, si to musím povoliť. Je to na 2,5 imbusák, je tam červíček, funguje to nádherne, hej. Jediný problém v tom všetkom je,
Mne netesnila zbraň. Mám tu trysku. Mám tu trysku s gumičkou. Hej. Tá mi síce zachádzala dobre do hlavne, ale zachádzala asi len toľko to do hop gumičky, kde mi to prefukovalo. Takže musel som vonkajšiu hlaveň úplne zašrobovať, aby mi tá tryska vbehla dnu. A tu nastal teda ten problém, že nie 2,5 vrtákom, ale musel som zväčšovať dierku na 3 vrták, lebo sa mi to celé posunulo dnu viacej, tým pádom mi nesedela dierka a nevedel som nastaviť hop. Ale vyriešil som to, zväčšil som dierku. Mne osobne to nevadí, nie je tá dierka veľká, je to 3 mm dierka. A je to funkčné, hej. Potom ďalší ľudia boli, že či nezničím hopovú gumičku, maple leafku, keďže je celkom drahá, hej. Z Čiech objednávať samostatne je drahá. Takže obrúsil som si tuto pekne tie hrany, ostré. Nie je tam nič. Gumičku nasadíme tak, ako máme. Ja to moc nemažem, niektorí ľudia na to dávajú trošičku vazelinky. Niektorí nie, niektorí dávajú silikónový sprej. 100 ľudí, 100 chutí, hej, ako sa vraví. Ja to nerobím už. Robil som to voľakedy a nebolo to moc dobre. Hej. Môžete si potom vyskúšať, či vám tá gumička tam dobre sedí. Treba si to prezrieť aj 2-krát, 3-krát. Radšej. Nech sa nestane, že budete mať problémy ako ja napríklad, že mohlo sa stať, že som mal zle pootočenú gumičku a gulička mi ťahala doprava. Momentálne som to riešil s chalanmi na stránke, kde postnem aj toto video. A hádam, to niekomu pomôže. Hej. Takže ja osobne dávam aj kružok, aby to lepšie tesnilo. Tesní to lepšie. Je to 100%, není to 100%, ale je to teda lepšie, no. Tá gumička sa nenafukuje na začiatku, kde zachádza do trysky, hej. Prúžok ju drží. Je funkčný ten prúžok, takže vedia, prečo ho tam dali. To by bolo asi za mňa, zatiaľ všetko odo mňa. Hej. Ďalšia vec, potrebujete teflonovú pásku. Ja si to tu ešte pretesním v tomto okolí, aby mi neprefukovalo cez gumičku von. A potom ešte niekde v tomto okolí, aby som tú komoru pevne zavrel a mal ten tlak tam, kde má byť. Pre mňa zatiaľ všetko odo mňa. A postnem video aj na Airsoft Snipers. Musím ho samozrejme ešte upraviť. Nejak extra nebudem nejaké komentáre k tomu dávať, akurát len musím ho dať do jedného celku a uploadnúť na YouTube, hej. Tak, snáď sa vidíme tak za hodinu. Ha, za hodinu a pol. Markus out.